Finálová séria Extraligy medzi Popradom a Zvolenom pokračovala štvrtým zápasom v útorok opäť pod Tatrami. Poďme s našou kamerou aj tentokrát za Kamzíkmi, aby sme sa pozreli na to, ako sa im darilo. Popradskí hokejisti v pondelok prehrali 1-2 po predĺžení a razom nad nimi visel Damoklov meč. V druhom domácom súboji v útorok chceli ešte finálovú sériu zdramatizovať. Prvá tretina bola nervózna, veď išlo o veľa. Domáci nezvládli jej záver a keď išli do troch, Zvolen to využil. V 18. minúte trafil z druhej vlny TJ Melankon. Veľké veci sa však začali diať od druhej tretiny. V 24. minúte unikol Michael Vandas, puk posunul k žrdi Marcelovi Haščákovi a bolo na radosť dovtedy ustarostených fanúšikov vyrovnané. Ideálna šanca na zvrat nastala o minútu neskôr počas presilovky. Skokan poslal krížnu opäť na Marcela Haščáka a ten pohotovo pridal svoj druhý gol v zápase. V eufórii urobili domáci chybu v 27. minúte za vlastnou bránou. Bondra našiel zadovkou Mareka Viedenského a Zvolen vyrovnal. To však už boli zjavne na ľade Kamzíci s popradským i vyburcovaným levým srdcom, odhodlaný nevzdať sa. Ovocia sa dočkali v 37. minúte, keď Preissinger vymyslel gólovku na Mikeyho Vandasa a ten rozjasal tribúny po tretíkrát. To v tejto časti nebolo všetko. O 43 sekúnd sa pochlapil Dávid Skokan a razom sme vyhrávali o 2 góly. Do tretej tretiny Mikulovci upokojili vášne a išli hrať s rozumom. Vyplatilo sa. V 46. minúte nahodil puk na bránu Daniel Demo a šikovným tečom sa prezentoval Peter Bialončík. Poprad v tej chvíli vyhrával o 3. Tempo hry išlo za tohto stavu výrazne dolu, ale ešte nebol koniec. V 55. minúte dvihli varovný prst hostia. Meliško poslal dlhý pas na Miku Nutinena a ten znížil na rozdiel 2. Prešlo 30 sekúnd a dráma bola na svete. Zvolenčania zatlačili, puk spoza brány dostal na palicu Marek Viedenský a jeho gól ešte následne odobril videorozhodca. Gólparáda však na popradskom zimáku v závere pokračovala a našťastie už len v náš prospech. Puku sa o ďalších 16 sekúnd neskôr zmocnil James Livingstone a trafil presne. Predsa len ešte po oddychovom čase skúsili hostia minútu a pol pred koncom hru bez brankára. Ani ju poriadne nerozbehli a v 59. minúte pečatil výsledok do prázdnej brány Lukáš Handlovský. Poprad zdolal Zvolen 7-4 a ostáva v hre o titul. Fantastický zápas, podali sme heroický výkon, konečne s víťazným koncom pre nás, takže samozrejme spokojnosť a sme na speseri. No trošku nám horelo pod ryťou, ale zvládli sme to a nakoniec sme to ustražili a vyhrali sme. Keď máte tú gilotínu na krku, vždycky sa to hrá lepšie asi a každý si siahne na dno svojich síl a sme to aj ukázali. Kvázi po tých troch zápasoch, kedy sme boli, myslím si, že aj lepším superom, ako bol Zvolen, tak je to také vydýchnutie, by som povedal. Kvôli tomu sme dneska vyhrali, lebo máme vynikajúcich bojovníkov v kabíne, ktorí odozdali maximum. Presne preto si myslím, že sme vyhrali a presne preto si myslím, že celú sériu otočíme. Finálová séria Extraligy pokračuje na Zvolenskom ľade vo štvrtok. V prípade popradského úspechu by sa po Tatry presťahovala opäť v sobotu.